V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, schádzame sa tu dnes ako Boží ľud. Ako Boží ľud, ktorý chce ďakovať Bohu za dar, ktorý dostal. Za ten najväčší dar, ktorý sme dostali. Za to, že sme dostali ako dar Boha samého. Je to úžasné, že Pán Boh nás až tak miluje, že nám daroval s ním všetko. Preto sme tu. Aby sme mu za to ďakovali, aby sme ho oslavovali. Tieto dnešné služby Božie sú štedrovečerné služby Božie, kedy začíname adventom, ale počas služieb Božích prechádzame liturgiou do Vianoc. Je to čas očakávania, ale aj čas, kedy sa dočkáme toho, že Kristus žije. Preto aj tieto dnešné služby začneme adventným predspevom Rosu dajte. Potom budeme spievať adventnú pieseň, antifónu adventnú, pozdrav, kolektu. Budeme počúvať prorocké slovo a potom pomaly prejdeme do času Vianoc, za ktorý chceme ďakovať. Za dar, ktorý bol sľúbený a ktorý sme aj v Kristu dostali. Nech sa Pán Boh požehná aj tieto dnešné služby Božie tu pri nás a pre nás. Amen. Rozsudajte nebesa zhora a oblaky nech lejú spravodlivosť. Nebesa rozprávajú o slave Božej, a dielo jeho rúk zvestuje obloha. Rozsudajte nebesa zhora a oblaky nech lejú spravodlivosť. Zvýšen na nežinu, priveň k sebe čuj volanie, dúfajúcich v Teba, Pane. Opriť Kriste, kráľu slávy, Žiteľ duše pravy, my srdečne v duchu káme, príď kráľovstvo Tvoje, Pane. Príď Kriste, drahý hosti, obnoj z našich.
Otvorte sa, brány večnosti, aby prišiel k nám Kráľ slávy. Pán Boh, buď s vámi. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Bože, Otče náš nebeský, ďakujeme Ti úprimne, že sme sami nehodní ľudia opäť dožili radosnej pamiatky narodenia Syna Tvojho milého. Ty sám si ráčil túto svätú noc osvietiť svojim nebeským svetlom a v blesku slávy ukázať ľuďom cestu spasenia a svetlo milosti v Ježišovi Kristovi. Prosíme ťa pokorne, obdar nás silou viery, aby sme Tvojho Syna s radosťou vítali a z Neho sa tešili. Tu na zemi v Jeho svetle chodili a raz ho aj v nebi oslavovali. Urob to všetko pre narodenie Pána Ježiša Krista, ktorý je to pravé svetlo a ktorý s Tebou a so Svätým Duchom žije a kráľuje na veky vekov. Bratia a sestry, vypočujte si slovo Božie tak, ako je napísané u proroka Micheáša v 5. kapitole, ktorý už dávno pred narodením Krista predpovedal, že sa má narodiť v Betleheme. Ale ty, Betlehem Efrata, hoci si najmenší medzi judskými čeľaďami, z teba mi vyjde ten, ktorý bude vládcom v Izraeli. Jeho pôvod je v praveku, v časoch večnosti. Preto ich vydá do nebezpečenstva až dovtedy, kým rodička neporodí a ostatní jeho bratia sa nenavrátia k ľudu izraelskému. Zastane si a bude pásť mocou Hospodinovou a velebnosťou mena svojho Boha Hospodina. I budú pokojne bývať, lebo on bude veľký až do končín zeme. On bude pokojom. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Príde Manuel, tak túžobne vká Izrael a očakáva nádej dňa, keď vokol ťaží hriech tma. Bože, blízko spási deň, keď príde
Čo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti. Zoskupujú sa zemskí králi a kniežata sa spoluradia proti Hospodinu a proti jeho pomazanému. Spretrhajme jeho kovy a zhoďme zo seba ich púta. Ten, ktorý býva v nebesiach, sa smeje, Pán sa im vysmieva. Vyrozprávam rozhodnutie Hospodinovo, riekol im, ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Žiadaj si odo mňa a dám ti národy ako dedičstvo a končiny zeme do vlastníctva. Tak teraz, králi, zmúdrejte, dajte sa poučiť sudcovia zeme. Slúžte Hospodinovi s bázňou a s chvením ľúbajte mu nohy. Aby sa nerozhneval, a vy, aby ste cestou nezahynuli, lebo náhle splánie jeho hnev. Blahoslavení sú všetci, čo sa k nemu utiekajú. Amen. Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Čas radosti, veselosti, nastav požehnaný, keď Spasiteľ vykupiteľ narodil sa z Panny. V mestečku Betleme, v jasličkách na same leží malé pachátko
leží malé pacholiatko na zime. Čo sme všetci ľudia hriešni túžobne čakali, to anjeli presvedceli mocne zvestovali. A preto plesajme, spolu sa radujme, pacholiatko, nemluvňatko, vítajme. Pacholiatko, nemluvňatko, vítajme. Spasiteľu, nebies kráľu, Pane náš Ježiši, z čistej Panny narodený poklad náš najdrahší. Kriste náš, Pane náš, skloň sa k nám ako Pán a z milosti do radosti uveď nás. A z milosti do radosti uveď nás. Dnešné sveté sviatočné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Lukáš v 2. kapitole. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď syrským vládárom bol Kyrenios. Išli preto všetci, aby sa dali zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa teda Jozef z Galilei, z mesta Nazaréta do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, lebo nocľahárni pre nich nebolo miesto. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou veľkou. Ale anjel im povedal: nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením: nájdete nemluvňatko obvinuté plienkami, ležať v jasliach.
a hneď za anielom zjavilo sa množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali: Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chvála Tebe, Hospodine, Halleluja. Zlatým prúdom do tmy, neslýchaná krása. Sláva, moc, veleba, znieje zvonie zvukom. Poďme, vidíme dieťa, ktoré
Milosť vám a pokoj od toho, ktorý bol, ktorý je a ktorý sa vráti, od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, schádzame sa tu ako Boží ľud, ktorý toho veľa dostal. A práve nad týmto chceme aj dnes uvažovať. Preto z úctou proti slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slovo Božie tak, ako je napísané v Evanjeliu podľa Jána v 3. kapitole 16. verši takto. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal. Amen. Bratia a sestry, teraz sme tu v tejto chvíli, ale aké máte plány potom, keď skončia služby Božie? Aké máte plány na dnešný večer, čo vás dnes čaká? Čo sa bude diať dnes večer v našich rodinách, keď prídete domov z chrámu Božieho? Lebo väčšinou je to veľmi rozdielne, ale myslím si, že v tento deň sa v mnohých rodinách odohrávajú podobné veci. Odohráva sa ten známy každoročný rituál, ktorý vo väčšine rodín má asi taký priebeh, že po službách Božích prídeme domov, sadneme si za spoločný stôl, máme spoločnú večeru, každý podľa svojich zvykov, podľa tradície, oplátky, med, kapustnica, ryby. A potom sa presunieme, deti by asi najlepšie vedeli kam, k stromčeku, aby sme sa tam vzájomne obdarovali darmi. My, kresťania, síce každoročne hovoríme, zdôrazňujeme to, že Vianoce nie sú o darčekoch. A predsa sa rok čo rok naháňame, uháňame a snažíme sa o to, aby to nebolo bez darčekov. Tak ako je to vlastne? Máme mať pocit viny, keď ako kresťania pred Vianocami zháňame darčeky? Máme mať pocit viny, keď na darčeky míňame svoje úspory? Keď sme ochotní možno vystať dlhé rady, tlačiť sa v preplnených obchodoch? No asi by ste čakali, že byť dobrým kresťanom znamená odsúdiť všetok ten predvianočný zhon a behanie po obchodoch za darčekmi. A svojím spôsobom nesklamem vaše očakávanie. Áno. Áno, ak by Vianoce mali byť len o tomto. Ak by Vianoce mali byť len o naháňaní sa za darčekmi, len o míňaní peňazí, len o tom, čo robia mnohí ľudia v dnešnej dobe, ktorí ani vôbec kresťanmi nie sú a ktorí by tieto sviatky v podstate ani vôbec nemali sláviť, tak potom je to skutočne žalostne málo. Lenže v našej kritike a odsudzovaní zháňania predvianočných darčekov môžeme zájsť príliš ďaleko. Čo sa s nami deje? Čo sa s nami deje vtedy, keď tie darčeky pre našich blízkych zháňame? Už vtedy aspoň raz do roka musíme rozmýšľať. Čo by tých druhých skutočne potešilo? Aspoň raz do roka musíme rozmýšľať. Rozmýšľať o bližných tak, ako im môžeme spôsobiť radosť. Možno poviete, že no, ale to by nemalo byť iba raz do roka. Ja mám takého známeho, ktorý práve preto nekupuje darčeky, lebo hovorí, že to sa nemá iba raz v roku, obdarovať svojich blízkych máme vždy, máme stále. Áno, ak si to myslíte, tak máte pravdu. Na Vianoce predsa nemôžeme vynahradiť našim blížnym to, čo sme im zostali dlžní po celý rok. Ale na obhajobu všetkých tých, ktorí si predsa len dali tú námahu a podstúpili tú obeť, venovali svoj čas, minuli svoje peniaze, úspory, vynaložili svoje úsilie v zháňaní darčekov, na ich obhajobu chcem povedať, že dávanie darov na Vianoce
má svoje opodstatnené miesto. Pretože týmto spôsobom, síce veľmi nedokonale, ale predsa len odrážame niečo z toho, čo na tej omnoho hĺbšej rovine urobil sám Boh. Keď nám na Vianoce dal dar svojho syna, ako ten najvzácnejší dar. Dar, ktorého hodnota sa ani nedá vypovedať, vyčísliť, vysloviť. Tak ešte raz, čo sa s nami deje, keď zháňame darčeky pre našich blížnych, blízkych? Už vtedy napodobňujeme Boha. Napodobňujeme Boha v jeho láske, v jeho štedrosti. Bratia a sestry, ak sú Vianoce o niečom, tak sú o tomto, práve o tomto Božom dare lásky. A keď sa my vzájomne obdarúvávame, tak na tej ľudskej rovine medzi nami prebieha to, čo oveľa slávnostnejšie, oveľa hĺbšie prebieha medzi Bohom a človekom, keď Boh sám seba daroval. Čiže ako nás Pán Boh obdarúva? Keď sa pozrieme na to, ako nás Pán Boh obdarúva, tak to prvé, čo vidíme, je to, že Boh nás obdarúva ako stvoriteľ. Božie slovo hovorí o tom, že Pán Boh dáva všetko. Že Pán Boh je darca všetkých dobrých darov. Preto všetko, čo máme, všetko, čo sme, všetko je od Neho. A Boh nás neprestajne deň čo deň, minútu čo minútu, sekundu čo sekundu obdarováva. Viete, bratia a sestry, to, že my vôbec žijeme, že dýchame, že sa hýbeme, že sme tu, to je najväčší stvoriteľský dar, ktorý sme ako jednotlivci dostali. Náš život sám o sebe je tým najväčším darom od Boha stvoriteľa. To, že žijem, to, že môžeme premýšľať, že môžeme milovať, môžeme tvoriť, že sa môžeme rozhodovať, že môžeme dýchať, jesť, pohybovať sa, rozprávať, počúvať, že môžeme sa pozerať okolo seba. To je Boží dar, dar Boha stvoriteľa. Život, ktorý žijem, je dar. Darom sú aj tí druhí. Darom si ty pre mňa, ja pre teba. My sme obdarovaní ľuďmi, ktorí žijú okolo nás. Boh dal vás mne a mňa dal vám. Naši najbližší sú tým najväčším darom, ktorý máme. Moja manželka je pre mňa úžasným darom. Moje deti sú pre mňa darom. Vy ste pre mňa darom od Boha, stvoriteľa. Mať rodičov, mať súrodencov, manželov, manželky, priateľov, mať bratov a sestry v cirkevnom zbore. To všetko je dar. Každý medziľudský vzťah je dar. Ale Pán Boh ako stvoriteľ nás obdarúva každý deň. Dennodenne ďalšími darmi. Stačí možno výjsť vonku, vidieť tie ďalšie dary. Slnko, mesiac, stromy, prírodu. Pozrieť sa na Tatry. Vidieť zvieratá, celý svet. Vidieť tú nádhernú stvorenú krásu. To všetko sú dary, ktoré nám Boh dáva. Ale je tu aj ďalší rozmer Božieho stvoriteľského daru. Pán Boh nás samých obdaril schopnosťou tvoriť. Je tu kultúra, hudba, literatúra, umenie, rôzne druhy umenia, ktoré obohacujú duševný, estetický rozmer človeka. Martin Luther, keď vysvetľuje prvý článok o Bohu stvoriteľovi, tak povedal, že Boh mu dal mi telo i dušu, oči i uši, všetky údy, rozum i všetky zmysly a doteraz ich zachováva. K tomu mi hojne na každý deň dáva odevy, obuv, pokrv i nápoj, dom, dvor, manželku i dietky, pole, dobytok, rozličný majetok so všetkými potrebami života. Mňa pred každým nebezpečenstvom chráni a od všetkého zlého ma zachováva. Bratia a sestry,
My teraz ani nemáme čas, ani priestor, aby sme sa venovali všetkým darom Boha Stvoriteľa. Viete, museli by sme tu možno čítať na pokračovanie všetky encyklopédie, ktoré boli o svete, vesmíre, zemi, o prírode, o zvieratách, o človeku popísané. A ani keby sme ich všetky prečítali, tak by sme nepovedali o tom všetkom, čo dostávame, ako dar od Boha Stvoriteľa. V každej sekunde sme obdarovávaní. Ale čo je veľmi dôležité dnes, je to, že Pán Boh nás obdaroval nielen ako stvoriteľ, ale, a to je to druhé, že Boh nás obdarováva aj ako spasiteľ. A o tom sú práve Vianoce. Vianoce sú práve o tomto Božom dare svetu. O tomto Božom dare nám, ktorý sa nedá ani vypovedať. Evanjelista Ján hovorí, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal. Na Vianoce nás Pán Boh obdaroval ako spasiteľ. A medzi tým, keď Pán Boh obdarúva ako stvoriteľ a keď obdarováva ako spasiteľ, medzi tým je obrovský rozdiel. Viete v čom? Viete, v čom je rozdiel medzi darom stvoriteľa a darom spasiteľa? Bratia a sestry, Pán Boh ako stvoriteľ nás obdarováva množstvom, nevypovedateľným množstvom darov. Ale uprostred množstva týchto darov my môžeme zostať sirotami. Pretože tieto dary Pán Boh dáva všetkým. Aj tí, ktorí popierajú Boha, dostávajú všetky tieto dary. Keď nás Pán Boh obdarováva ako spasiteľ, tak vtedy nás neobdarováva stvorenými darmi, ale vtedy nás obdarováva sám sebou. Nestvorený večný Boh nám dáva samého seba. Boh ako stvoriteľ dáva svoje dary, to, čo vytvoril, stvoril. Ale Boh ako spasiteľ dáva samého seba ako dar. Aký je v tom rozdiel? Možno si poviete, no aký je v tom rozdiel, keď to dáva ten istý Boh? No obrovský rozdiel. Možno, aby to trošičku pochopili aj deti, môžeme si to vysvetliť na jednoduchšom príklade. Na príklade detského domova. Asi dobre viete, že práve v čase adventu, Vianoc sa robia rôzne zbierky, rôzne koncerty pre detské domovy. Aj teraz cez tieto sviatky na Slovensku bude okolo 4800 detí v detských domovoch. Aj my môžeme prísť a raz za čas môžeme tieto deti niečím obdarovať. Môžeme im darovať hračky, môžeme im darovať šaty, môžeme im darovať sladkosti, môžeme im darovať peniaze, môžeme im dať nové veci, možno aj to, čo používali sme predtým. My ich môžeme dokonca aj pravidelne podporovať. Pravidelne môžeme ich zahrňať darmi, ktorými sa na čas sa im aj potešia. Ale povedzte mi, čo sa týmto v ich živote podstatné zmení? Čo sa zmení, keď im dáme raz za čas nejaký dar? No v podstate nič. Oni sa možno potešia na chvíľu. Ale uprostred všetkých týchto darov i naďalej zostanú sami ako siroty. Skúste si však predstaviť, že by ste ich na Vianoce neobdarovávali hodnotnými darmi, ale že by ste si ich adoptovali. Čo by ste tým urobili? Už by ste tomuto dieťaťu neprišli dať len jeden z ďalších darov. Vy by ste mu vtedy prišli dať seba samého.
záväzne, navždy. Stali by ste sa jeho rodičmi. Ono by sa stalo vašim dieťaťom. Čo by sa tým v živote tohto dieťaťa vtedy zmenilo? No všetko. Ono by už viac nebolo sirotou. Ono už bude mať vás, svojho rodiča, otca i mamu. A keď raz dáte seba, tak tým dávate všetko, čo máte. Všetko, čo je vaše, je i vášho dieťaťa. Vaše meno i váš majetok. A toto je ten podstatný rozdiel. Keď Pán Boh dáva ako stvoriteľ a keď dáva ako spasiteľ. Bratia a sestry, do Vianoc, do času Vianoc Pán Boh dával človeku svoje stvoriteľské dary, uprostred ktorých však človek zostával duchovnou sirotou. Na Vianoce Pán Boh dal človeku seba. Vo svojom synovi nám dal sám seba, aby sme už viac neboli duchovnými sirotami v tomto svete, aby sa z nás stali Božie deti. A tu by sme mohli skončiť, ale nemôžeme, lebo tento kolobeh vianočného dávania má pokračovať ďalej. A to je to tretie, čo si chceme všimnúť z dnešného textu. Že Boh nás obdarúva, aby sme sa aj my stali darcami. Všetko, bratia a sestry, všetko to začína Bohom, ktorý je darcom i darom zároveň. A pokračuje to nami, ktorí sme obdarovaní. Ale dávanie má znovu pokračovať ďalej. Má pokračovať nami, keď z nás obdarovaných sa stanú darcovia. Pán Ježiš povedal, zdarma ste prijali, zdarma dávajte. My sme zadarmo prijali evanjelium, milosť Božiu, spásu, záchranu, odpustenie. My máme dávať tak, ako dáva Boh. Pán Boh nám nedal len dary, on nám dal sám seba. A my nemáme dávať len dary, ale máme dávať seba. Tak ako sa Pán Boh na Vianoce stal darom pre nás, tak aj my sa máme stať darom pre druhých. Ako? Ako sa môžeme stať darom pre druhých? No presne tak, ako sa ním stal Boh. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal. Kde ho dal? No dal ho do betlehemských jaslí. Ale dal ho aj na Golgotský kríž. Boh dal dar. Dať dar, bratia a sestry, to niečo stojí. Stojí to čas, peniaze, rozmýšľanie, úsilie, ale dať seba, to stojí oveľa viac. Tak ako Boha to stálo oveľa viac. Boh dal svojho syna, aby sa stal človekom, aby sa narodil v betlehemskej maštálke, ale aby zomrel na Golgote. Boh nás tak miluje, že dáva seba samého. Aj nás takéto dávanie bude stať obeť lásky. Miluj tých, s ktorými žiješ. Daj im svoju lásku. Obetuj seba, svoj čas, svoje úsilie. Ten štedrovečerný rituál toho vzájomného obdarovávania aj my dnes môžeme naplniť pravým obsahom. Keď sa naučíme dávať tak, ako dáva Boh. Bratia a sestry, dávať si dary má zmysel. Veď to nepretržite robí sám Pán Boh ako stvoriteľ. Ale dávať seba má ešte väčší význam, lebo to Pán Boh urobil raz a navždy na Vianoce ako spasiteľ sveta. A tak najväčším požehnaním pre našich blízkych budeme my sami, keď im dáme seba ako dar. Ale byť darom pre druhého, to
To, bratia a sestry, je len dôsledok niečoho oveľa, oveľa dôležitejšieho, čo tomu musí predchádzať. Na začiatku kolobehu dávania, obdarovávania, totiž stojí Boh a nie človek. My takí, akí sme, sa nikdy nestaneme darom, ktorý bude druhým na požehnanie. My takí, akí sme, sa stávame skôr bremenom, ktoré je pre druhých na príťaž, na trápenie. My sa nemôžeme stať darom pre druhých, pokiaľ sa my sami najprv nestaneme obdarovanými ľuďmi. A tá prázdnota nášho života, tá musí byť najprv naplnená darom, ktorým je sám Boh. Len vtedy dokážeme darovať seba iným, keď sme prijali Boha ako ten najväčší dar v svojom živote. A ja vám želám, bratia a sestry, aby ten dar, ktorý sme dostali v Kristu, dar, ktorý sme dostali v Betleheme, aby bol vašim darom. Darom, ktorý Boh dnes chce dať vám. A tak sa staňte aj vy darom pre iných. Nechaj tie dary, ktoré dnes si budeme dávať, nám všetkým pripomenú ten najväčší, najdrahší a najcennejší dar, ktorým je náš Pán a Spasiteľ, Ježiš Kristus. Amen. Skloňme sa, bratia a sestry, v tejto chvíli a takto sa v duchu a v pravde pomodlíme. Dobrotivý náš Bože, pred Tebou sa skláňame a ďakujeme Ti za Tvoju nesmiernu lásku. Ty si Boh lásky. Ty nás veľmi miluješ, preto sa o nás staráš ako Boh, ktorý nás stvoril. Ďakujeme Ti za všetky dary, ktoré nám dávaš ako stvoriteľ. Za život, ktorý si nám dal. Za to, že ho udržiavaš a že sa o ňa neprestajne staráš. Že nám dávaš všetko, čo pre tento náš telesný život potrebujeme. Odevy, obuv, pokrm, aj nápoj. Ale ďakujeme Ti aj za našich blízkych, za naše manželky, manželov, rodičov, detí, súrodencov, priateľov. Ďakujeme Ti za bratov a sestry v cirkevnom zbore, v Tvojej cirkvi. Za to, že tu nie sme na tomto svete sami. Ďakujeme Ti, že si dobrý a láskavý Boh. Ale chceme Ti ďakovať nie len za dary, ktoré nám dávaš ako stvoriteľ, ale predovšetkým za ten najväčší dar, ktorý si nám dal ako Boh Spasiteľ. Za to, že Ty si daroval nám samého seba. Ďakujeme Ti, že Ty si prišiel na Vianoce do tohto sveta, že si sa stal človekom, jedným z nás, že si nás obdaroval tým najväčším darom, v Betleheme, ale aj na Golgote. Ďakujeme Ti, že nás miluješ. Prosíme ťa, naplň naše vnútro, ktoré je častokrát prázdne. Ďakujeme Ti, že Teba môžeme dostať zadarmo, ako dar. Že nemusíme preto nič robiť a Ty predsa sa nám núkaš. Vďaka Ti za túto Tvoju lásku, za ktorú ťa všetci spolu aj teraz chceme chváliť. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, teraz po požehnaní bude nasledovať program detí, ktorí nám takisto chcú hovoriť o tej veľkej radosti, ktorá sa stala, o tom veľkom dare, ktorý je aj pre nás. V tejto chvíli povstaňte a príjmite Božie požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nechráni a hájí srdcia vašej mysle v Kristu Ježiši Pánovi našom, požehnanom teraz i na veky vekov. Amen.
V tento večer, keď už mnohí šli sa k spánku poberať, na nebi sa zjavil nevídanej hviezdy svit. Iba dvaja nocou išli, Mária s Jozefom, a hľadali kúsok tepla v ľudskom srdci kamenom. Ale všade zatvorené, len svrčia pri dverách. Smutne vraví Jozef žene: Nie tu miesta pre noclách. Kým za oknom oheň praská, tí von mrznú skrehnutí, nedbá na nich taká láska, čo sa síti do chuti. Aspoň miesto prosím, že neznamená ísť toľkých ciest, brat si brata neoženie, miesto chleba nedá pesť. Nemá miesta pre tulákov. Akí ľudia, skaly majú hrudi snáď? Musíme sa ďalej brať. Hostinec je preplnený však v nočnú temnotu. Nie to miesta v Betleheme, nemá ho preň človek zlý, len máš k svoje steny dvoch putníkov pritúli. V mojom srdci, Synu Boží, nech sa láska k Tebe množí, nech je miesta stále dosť, veď si môj kráľ, svätý host. Vkroč do rodín, domácnosti a nech nebeský Tvoj plášť zakrie nám hriechy zlosti, zmení pokoj, hnev a zášť. A vy, čo v túto vzácnu chvíľu na jeho návštevu milú, jeho príchod čakajte, takto k nemu volajte, Opríď zvýša, drahý Pane, tento svet večerný čas, nech ťa s láskou privítame dneska večer vprostred nás. Nad maštalkou betlémskou anielský spev zajasal, v jasliach na slame látróni Božie dieťa, syn a král. Mária, krásny syn môj. Ty si krásny, syn môj drahý, z ťa aniel z neba sám. A ty, Jozevári, plačeš? Takú rado, že nám mám. Mária sa k hlávke sklána, zvieva úcky úzové, v kúte kváva vyvakná, tu si ja usi osvove, zvievatka v zaktovi neme, stoja puvú testnú stvás. Ak my sa tam nevberieme, môžu zarámiť aj nás. Pri jasličkách Tvojich, Kriste, chcem verne stať, v mojom srdci láska praniere, bo ťa mám veľmi rád. A tam so mnou všetci, čo Krista poznali, za judášky peniaz vieru nepredali. Ako vtedy prostred noci pastierov sa na hore nechali tak svoje stáda, zval ich svätý nepokoj. Do Betléma aniel velí radostnú zvesť, hlása im, už sa modlia vôkol jaslí zaslzený dojatím. Čo ti dáme, Božie dieťa, ty potvady nežiadaš, tebe slnko hviezdy svíťa a zdáme život nás. A vy, mamky, oteckovia, či vy na to myslíte? S rodinou, či celou svojou Bohu sláve slúžite?
Takže, milé deti, tak ako si pod stromčekom nájdete svoje darčeky, tak ja by som vás my by sme vás chceli tiež odmeniť. A to tie deti, ktoré najčastejšie boli pri nás na besiedke. A to sú Esterka a Týmko Šuchtárovci. Tu máte odmeny. A týmto chceme pozvať aj všetky ostatné deti, ktoré ešte pri nás neboli, alebo ktoré nechodia tak často, tak vás všetkých pozývame. A spievame veľa piesní, máme výklady, niekedy pozeráme rozprávky, máme ručné práce, takže vás všetkých pozývame. Teraz vám zaspievame ešte ďalšiu pieseň. Bratia a sestry, chceme poďakovať našim deťom za ich spev.
a za ich program, pretože je úžasné, že oni sa už teraz učia o tom veľkom dare a že oni aj nám prinášajú svedectvo o tom, že Boh je ten, ktorý je tým najväčším darom svojom synovi a v našom pánovi Ježišovi Kristovi. Chcem vám oznámiť, že ak Pán Boh dá, tak služby Božie budeme mať zajtra o 10. hodine na prvú slávnosť Vianočnú a takisto aj potom štvrtok o 10. hodine na druhú slávnosť Vianočnú, kde ofera je určená pre sestru kantorku, preto ju odporúčam do vašej lásky a štedrosti. Takisto potom na budúcu nedeľu, na nasledujúcu nedeľu budú služby Božie o 10. hodine tu v chráme Božom, kde budeme mať návštevu. Viete, že máme partnerský zbor v Poľsku. Niekoľkí z nich prídu tu k nám do chrámu Božieho a potom v nedeľu o 15. hodine bude ich koncert tu v chráme Božom. Preto vás v nedeľu medzi sviatkami chcem pozvať na ten koncert, kde budú spievať vianočné koledy. Myslím, že poľsky celkom rozumieme a koledy aj poznáme, takže to môže byť zaujímavý zážitok. Väčšinou sú to skutočne spevokolisti, ktorí sú vyštudovaní a naši spevokolisti, ktorí mnohých z nich aj osobne poznajú, tak vedia, že sú to skutočne výborní speváci, preto vás chceme pozvať na ten nedeľný koncert, ktorý potom bude o 15. hodine. Bratia a sestry, ja vám chcem zaželať, aby skutočne ten, ktorého nám Boh dal, ktorým je On sám, ten najväčší dar bol aj vašim darom. Nech vás skutočne Pán Boh žehná, chráni, vedie, nech sa stará o vás, o vaše rodiny a jeho milosť nech je s vami. Takisto potom pri východe z chrámu Božieho vám chcem podať ruku a zaželať vám osobne, aby vás Pán Boh každého žehnal. Pri východe z chrámu Božieho budú potom aj balíčky pre deti a takisto, ak máte záujem o náš zborový časopis Zvon, môžete si ho potom jeden kus do rodiny pri východe z chrámu Božieho vyzdvihnúť. Teraz po oznamoch bude spievaný Otče náš, potom bude Áronovské požehnanie a na záver zaspievame pieseň číslo 60. Modlíme sa. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoj tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obrať k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný
i večný pokoj. Amen, amen, amen. Božieho vám chcem ešte podať ruku a zaželať, aby skutočne Božie požehnanie bolo s vami. Podajme si ruky, rozíďme sa v pokoji, nech sám Boh je našim darom. Amen.